Živočichy veľmi podobné moderným ľuďom sa objavili už cca pred 2,5 miliónmi rokov. Po mnoho generácií však nejako nevyčniavali spomedzi miliardami ďalších organizmov, s ktorými zdieľali životné prostredie. 2 milióny rokov dozadu, kebyže si zavítal do Afriky, videl by si tam diania veľmi podobné dnešnému svetu. Títo archaickí ľudia sa milovali, hrali sa, uzatvárali priateľstvá a súťažili o postavenie v skupine, podobne ako napríklad šimpanzi alebo paviáni. No ani vo sne by ich nenapadlo, že ich potomkovia raz budú štiepiť atómy, prechádzať sa po mesiaci, písať knihy, vyvíjať aplikácie, natáčať filmy a milión ďalších vecí. Vtedy boli títo ľudia len bezvýznamnými živočíchmi, ktorí nemali skoro žiadny vplyv absolútne na nič, vrátane prírody. Z biológie možno vieš, že organizmy sa zatriedujú do druhov. Za jeden druh sa považujú živočichy, ktoré sa môžu páriť a ich potomstvo je potom plodné. Napríklad zebry a osly majú síce spoločného nenávneho predka aj podobné telo, no prirodzene sa o seba sexuálne vôbec nezaujímajú. No ale ak by sa náhodou umelo k tomu naviedli a spária sa, ich potomstvo by bolo sterilné, z čoho teda vyplýva, že patria k dvom rôznym druhom. Ale napríklad taký mopslík a beagle, hoci vyzerajú rozdielne, no s radosťou sa sami spária a ich šteniatka sa potom môžu páriť s inými psami a splodiť ďalšie šteniatka a tak ďalej a tak ďalej. Takže patria k rovnakému druhu psom. Druhy, ktoré majú spoločného predka, sa ďalej zatriedujú do rodov. Levy, tigre, leopardy a jaguáre sú rôzne druhy v rámci jedného rodu Panthera. Levy sa napríklad nazývajú Panthera leo, pričom druh je leo a rod Panthera. No a my dnešní ľudia sme homo sapiens. Druh je sapiens, teda rozumný, a rod je homo, človek. Rody sa ďalej zoskupujú do čeladí. Všetci členovia čeladí majú spoločný rodkmeň až k spoločnému matriarchovi a k patriarchovi. Napríklad všetky mačky od tej najmenšej domácej až po toto hovedo majú spoločného mačkovitého predka spred asi 25 miliónov rokov. No a my ľudia patríme do skupiny ľudoopíc, kde našimi najbližšími sú šimpanzi. 6 miliónov rokov dozadu mala jedna opíca dve céry. Z jednej sa vyvinuli predkovia šimpanzov a z druhej naša praprastará mama. Názov človek sa ale nevzťahoval len na druh Homo sapiens, pretože v minulosti existovalo viacero ľudských druhov. Ľudia ako živočichy rodu Homo sa vyvinuli vo východnej Afrike spred cca 2,5 miliónmi rokov z rodu ľudoopíc nazývaných Australopithecus, čo v preklade znamená južná opica. Niektorí z týchto prapôvodných ľudí opustili Afriku a začali migrovať do severnej Afriky, Európy a Ázie. Rôzne podmienky ako zasnežené lesy Európy či horúce džungle Ázie a Afriky spôsobili, že sa rod Homo vyvinul do rôznych druhov, ktoré dostali rôzne názvy. V Európe a západnej Ázii žili neandertálci prispôsobení chladu doby ľadovej, v Indonézii sa nachádza Homo soluensis prispôsobený tropickým podmienkám a v stepoch Ázie žil viac ako 1,5 milión rokov Homo erectus, známy ako človek vzpriamený, ktorý sa stal najodolnejším ľudským druhom. Evolúcia potom pokračovala aj vo východnej Afrike, kde sa objavil Homo ergaster, človek pracujúci, a neskôr Homo sapiens, teda človek rozumný. Bežným omylom je predstava, že ľudské druhy vznikali v priamej línii. Z tohto poradia to vyzerá tak, že vždy žil na Zemi iba jeden typ človeka, pričom neskôršie druhy boli iba staršie verzie nás samotných. V skutočnosti však pred 2 miliónmi až 40 000 rokov obývalo Zem viacero ľudských druhov súčasne. Pred stovkami tisíc ročí po Zemi chodilo aspoň 6 ľudských druhov. Napriek rozdielu majú všetky ľudské druhy jednu spoločnú črtu, a to výrazne veľký mozog v porovnaní s inými zvieratami. Aj ľudia pred 2,5 miliónmi rokov mali mozog väčší než napríklad leopard rovnakej hmotnosti a tento rozdiel sa časom zväčšoval. Prečo je teda rod Homo jediný, u ktorého sa vyvinuli tak výkonné mysliace nástroje? Faktom je, že veľký mozog predstavuje pre telo veľkú záťaž a jeho zásobovanie je ešte náročnejšie. Mozog Homo sapiens tvorí iba 2 až 4% telesnej hmotnosti, no spotrebuje až 25% energie v pokoji, zatiaľ čo mozgy iných ľudoopíc potrebujú len 8% energie. Naši predkovia za svoj veľký mozog zaplatili tým, že museli viac času venovať hľadaniu potravy a tým pádom mali slabšie svaly. Tá stratégia prežitia však musela priniesť do budúcna veľké výhody, inak by ľudia s veľkým mozgom neprežili. Čo bolo teda na ľudskom mozgu také výnimočné, že dokázalo vyvážiť stratu fyzickej sily? Počas 2 miliónov rokov sa nervová sústava človeka stále zväčšovala, no mimo kamenných nástrojov sme sa od ostatných živočíchov nejako neodlišovali. Okrem veľkého mozgu je pre ľudí typická schopnosť vzpriamenej chôdze na dvoch nohách, čo v savane umožňovalo lepší rozhľad po okolí, či náhodou nejde predátor. Keď človek už nepotreboval ruky na pohyb, začali slúžiť na nové účely. Evolúcia tým spojila jemnosť svalov a citlivosť nervov v rukách a prstoch, čo nám dnes umožňuje vykonávať veľmi presné činnosti. Vzpriamená chôdza však priniesla aj nevýhody. Kostra našich predkov bola prispôsobená pohybu na 4 končatinách a menšej hlave. Adaptácia na vzpriamený postoj bola náročná, najmä keď kostra musela niesť veľkú lebku, čo spôsobovalo problémy s chrbtom a krkom. Ženy navyše čelili užšiemu pôrodnému kanálu, zatiaľ čo hlavy novorodencov rástli a spolu s ním aj šanca úmrtia oboch. Ženy, ktoré rodili skôr, keď bola hlava plodu menšia a mäkčia, mali väčšie šance na prežitie a dožili sa aj viacerých detí. Prirodzený výber teda podporoval skorší pôrod. V porovnaní s ostatnými živočíchmi sa ľudské mláďatá rodia predčasne
súčasne, keď je mnoho vitálnych funkcií ešte nedostatočne vyvinutých. Na rozdiel od niektorých zvierat, ktoré sa hneď po narodení postavia na nohy alebo sa osamostatnia, sú ľudské mladiatá dlho bezmocné a závislé na rodičoch kvôli obžive, ochrane a vzdelaniu. Táto závislosť viedla k rozvoju výnimočných sociálnych schopností, no aj spoločenských víziev. Osamelé matky s deťmi mali problémy zabezpečiť potravu a ochranu, preto bol vývoj silných sociálnych väzieb kľúčový pre prežitie. Okrem toho, keďže sa ľudia rodili nedostatočne vyvinutí, dali sa vzdelávať a socializovať v oveľa väčšej miere ako ktorýkoľvek iný živočích. Pred 2 miliónmi rokmi, kebyže sme sčítali všetkých príslušníkov všetkých druhov, zistili by sme, že ich bolo sotva milión. Žilo sa v neustálom strachu s čeliem, lovili sa iba malé zvieratá a držalo sa pri živote vďaka zberu rastlín a hmyzu a dojedaniu zdochlín, ktoré opustili silnejší mäsožravci. Až pred 400 000 rokmi si niekoľko ľudských druhov trúflo už na veľkú zver, no a až v posledných 200 000 rokoch s nástupom Homo sapiens sa človek vyšvihol na vrchol potravinového reťazca. Vďaka používaniu tejto veci, čo bol obrovský skok dopredu. Získali tak spoľahlivý zdroj svetla a tepla a hlavne ochranu pred predátormi. Najväčšou výhodou bola tepelná úprava jedla, ktorá otvorila prístup k novým zdrojom potravy, ako boli obilie či zemiaky. No a kde sa vôbec zobrali prvý Homo sapiens? Presnú odpoveď zatiaľ úplne nepoznáme, no sú rôzne teórie a tá najpravdepodobnejšia je tá, že cca pred 150 000 rokmi sa vo východnej Afrike vyskytovali ľudia ako my, aspoň po anatomickej stránke. Odhaduje sa aj to, že sapiens doputoval z východnej Afriky do Arábie cca pred 70 000 rokmi. Z Arábie sa rýchlo rozšíril po eurázijskom kontinente. V tom čase ale bola väčšina Eurázie už osídlená inými ľuďmi. A čo s nimi? Sú dve možné odpovede. Prvá je teória kríženia, ktorá rozpráva príbeh o vzájomnej príťažlivosti medzi druhmi. Tu sa prvý Homo sapiens, keď opustili Afriku a rozšírili sa po svete, často zbližovali s miestnymi druhmi. Vďaka tomu ľudské populácie v rôznych regiónoch získali časť svojich génov, a teda aj niektoré telesné a kognitívne črty od iných ľudských druhov. Druhá je teória vytláčania, ktorá hovorí o nesúrodejšom príbehu, o nesúhlase, konflikte a možno aj genocíde. Prisťahovalci z Afriky sa nestretli s moc veľkým porozumením od starousadlíkov. No a ak medzi nimi aj občas došlo k styku, tak ich potomkovia boli aj tak pravdepodobne neplodní kvôli veľkým genetickým rozdielom. Podľa tejto teórie staršie obyvateľstvo zmizlo bez toho, aby po sebe zanechalo genetickú stopu, a všetky súčasné ľudské rody pochádzajú výhradne z Afriky, odkiaľ ich predkovia prišli pred 70 000 rokmi. No a keď sa Homo sapiens rozšíril na územie neandertálcov, tak tí vymreli. Poslední, o ktorých vieme, žili na juhu Španielska cca pred 30 000 rokmi. Vďaka neprítomnosti bratov a sestier sme si začali namýšľať, že sme jedinečný ľudský druh oddelený od živočíšnej ríše. Keby ale neandertálci prežili, mysleli by sme si aj naďalej, že sme iní. Možno práve preto sa naši predkovia neandertálcov zbavili, pretože nám boli príliš podobní, aby sme ich mohli ignorovať, a príliš odlišní na to, aby sme ich tolerovali. Keďže sapiens bol veľmi netolerantný človek. Aký tajomný recept mal Homo sapiens na úspech? Na to a mnoho ďalšieho sa ale pozrieme už v ďalších častiach.